Takže čaute ľudia, moje meno je Andieska a po dlhšej dobe vás vítam pri novom videjku z hry Train Simulator 2015. Viem, že aj 2017, no ale ja mám zatiaľ iba 15. Ja si tu ešte popravím kamerku trochu. Tak. No a je to vlakový simulátor, no a to ste si asi mohli všimnúť. No a chcem sa vám ospravedlniť za prvé za kvalitu videa, potom za druhé, že nevychádzali, jak mali vychádzať videá z toho dôvodu, že som mal veľa problémov v škole, že teda už je ten začiatok školy, že som sa musel učiť už na prvé písomky a takto. Pretože tá škola nie, že by bola ťažká, ale tak. A nemal som čas, pretože chcel som sa venovať ešte aj kamarátom a tak, no. Dobre, no a teraz môžeme ísť k samotnej hre. Takže Train Simulator je vlakový simulátor, ako som hovoril. No a dnes pôjdeme konkrétne s radou 350 004 Control 8. To je vlastne Hugo, hej. On sa prezýva Hugo, on by to mal mať aj tuto napísané, hej, vidíte to tam dole. Teda dúfam, že to tam vidíte dole, lebo mám na prd kameru a proste mám slabý počítač, že mi neutiahne nahrávací program tak, ako by som si prijal. Proste a to je tak, že proste by mi tá hra nesekala, hej. No a tak som to vyriešil takto, no a myslím, že môžeme ísť do kabíny. Takže ako prvé do kabíny, keď prídeme, stiahnem roletky. Tak. No a ako prvé, keď dojdeme do kabíny, tak sa pozrieme sem na tieto spínače. A dáme tento, a to je aktivácia pultu. Hej. Teraz vlastne môžeme dvihnúť, no vlastne, keď sme toto dali, tak sa nám ukázali tieto bodky na rýchlomery. I potom Miral sa nám zapojil a tuto stupne riadiace. Ďalej môžeme dvihnúť zberače. Už idú hore. Tak. Ďalej, čo môžeme, je zapáť hlavný vypínač. Teraz počúvajte ten zvuk. Hej. Ďalej môžeme si zapať automatické pieskovanie, kúrenie 3000 V alebo 1500, dáme 3000. A teraz ideme ešte toto, takže máte HV je 25 kV, čiže tuto to je striedavý prúd, alebo je ten 3 kV a to je toto a tu máte 3 kV. Ďalej automatické pieskovanie je, keď máte preklus kolies, tak automaticky vám to zapieskuje, aby nebol. No a poďme na svetla. Takže svetla sú tuto si môžeme dať takto požičné, hej. Vidíte, že už nám svietia biele vpredu. Ďalej môžeme zapať reflektor. Vidíte, hore už svieti, ale vypneme ho, keďže je deň. Tak, ďalej môžeme mať červené svetlá. Hej, to je takto. No, ale my pôjdeme dopredu, takže si dáme pozičné. Ďalej si môžeme osvetliť ešte prístroje. Hej, toto je tlmené. A toto plné, no ja pôjdem na tlmené. A ďalej môžeme radiť smeru dať dopredu. Okay. A ja budem väčšinu robiť na klávesnici, takže potom sa ospravedlňujem. Toto kontroler rýchlosti, tu stlačíme iba raz Ačko. Áno. A ďalej môžeme si odbrzdiť vlakovú brzdu. Hej, takže máte tam polohy, že š, p, z, o, j, b, r. A š je vysokotlaký švih, to rýchlo odbrzdíte, keď vlastne ste zabrzdili rýchlo brzdou. P je nízkotlaký švih,
je záverná poloha, keď idete zo stanovišťa na stanovište. O je odbrzďovacia poloha, to vlastne keď odbrzdujete, to je vlastne to odbrzdenie, hej. J je jazdná poloha, to vám drží tú hladinu toho baru, tých 5 barov furt. B je brzdiaca poloha, ktorej je jasné, že brzdíte, a R je rýchlo brzda. No a ja myslím, že to by bolo všetko. Ja ešte ten Mirel, takže Mirel, hej. Je to vlakový zabezpečovač, takže poďme si ho nastaviť. Takže dáme si plus, režim, posun prevádzka. Hej, dal nám to na 100 km, teraz plus, maximálne. A necháme to na tých 160 km. A môžete to vlastne, hej, tuto už nám to zmysl. Tak, fajn. Na návestidle nám už svieti 40 a voľno, konkrétne 50 a voľno. No, a myslím, že ešte otvoríme dvere. A máme takú IC-čkovú súpravu. Takže máme BMPR, BDMPR, BDMPR, BMPR a BDGMR. Tak a Hugo ako je taká asi najkrajšia 350 teraz, čo jazdí v tomto nátere dokonca. Ujovi, kam idete? Jazdí v tomto nátere dokonca a úplne mega moc sa mi páči aj Hugo, aj proste je to najkrajšia mašina asi z tých 350. Potom je tam aj Kakadu náter, s tým by sme ešte išli, a Blonský náter. Ale s tým nepôjdeme asi, lebo Blonský to neviem, možno každý pozná. Dobre, takže môžeme stiahnuť zberač. Pôjdeme iba na zadný. A ešte vám môžem vysvetliť tie zberače a potom už pôjdeme. Takže zberače máte 0, to je nič, potom zadný, to máme v tejto polohe, P plus Z je takto a predný je iba takto, ale my pôjdeme iba na ten zadný. Tak. Dobre, a ja myslím, že môžeme ísť. Odbrzdíme lokomotívnu brzdu. Dáme tam tie 3 stupne. Ak to moc hučí, tak ja budem húkať ešte viac, takže dúfam, že ma budete počuť. No. Pomaličky teda môžeme ísť. No a Mirel už sa hlásil. Vždycky každých 10 sekúnd si to hlási ten váš súhlas. Stačí pohnúť iba s nejakou pákou alebo stlačiť Qčko proste. Hej, zhaslo mi modré. A teraz už to po mne pýtalo ten signál. Tlačítko bdelosti proste. No ale Huginko nám pekne húka teda. Za mierne sekanie sa ospravedlňujem, pretože ako som hovoril, tak... Čakajte, aj iba aby zvuky boli dobré. Tak vlastne mi to ten počítač neutiahne všetko, hej. Tak, Shift E, aby sme vypali tie kompresory. Joj, ale je nádherný. Tuto po pravej strane môžete vidieť Taurusa, ale je nádherný ten Hugo. Vážne sa podaril aj tým autorom. Dobre, tuto už môžeme ísť 120. Dáme tam tých 14 stupňov aspoň. Dám ten kurzor preč, tak.
No a už nám to kóduje návesti. Pekne, takže už nemusíme stlačať kviečko. Pretože máme cestu voľnú, na voľno postavené. No a sme na trati vlastne, testovacej trati a vlastne pôjdeme z Brodu do Vlkova. Som si musel zapískať. Bčkom pískate takto a medzerníkom takto. Ja viem, asi mi to moc zvučí. No. A dajme tomu, že ideme IC 505 Lioness. No tuto zase musíme stlačať kvečko. To je 100, ale ja idem 0290. Tu je 120 zest, dáme tam nejaký ten stupeň ešte. No a vidíte, aj keď tu mám málo objektov proste, tak tá hra mi celkom seká a to proste nič moc. A ten Hugo je nádherný, to musím uznať. No vidíte, aj tuto mi to seká zas, tuto mi to zaseklo. Dokonca sa mi to zminimalizovalo. Ale hneď to napravíme. Tak, dobre. A už by to malo ísť pohodičke. Hej, už to ide pohode. 110, 112. Mašina 350 alebo 151 česká má 56 jazdných stupňov. A vlastne české 151 to je vlastne to isté, alebo 150 to je to vlastne to isté ako slovenské 350, hej. Len 350 sú na dva napájace zdroje, to je tých 25 kV a 3 kV. A pritom 151 150 tak sú ježiš, to čo som spravil, tak sú iba na jednu napájacú sústavu. No toto nám ide oproti nákladík. Tu je 100, som zabudol. Tak dáme dynamickú brzdu. Tak, 109, 107, 105, 104, 102, 101, 100. Dobre. Ešte môžeme pridať trošičku. To len zapískame, aby sme náhodou upozornili, keby sú tam nejakí ľudia. Čo by nemali byť, ale že nikdy neviete. No a toto bude taká kratšia trasa. No ale je pekný ten Hugínko. Joj, vidíte? A toto vám spraví mašina vlastne, keď nestlačíte náhodu to tlačítko bdelosti a ten signál, keď vám zaznie, tak a ďalší náklad.
tak vlastne počkám. Tuto stiahneme zberač a vypneme ešte kúrenie. Tak vlastne tá mašina vám začne pískať, hej. No pretože tak. No a stiahli sme bez zberač a vypli hlavne vypínač z toho dôvodu, že tu je vypni prúd a máme na návestidle očakávaj 40. No a zas sa to stalo. No ale kde je zapni prúd? Ja my sme to prešli, dobre. Zdvihneme zberač. Zapneme HV, zapneme automatické pieskovanie. No a my môžeme začať pomaličky brzdiť, pretože Mirel nám pomaličky uberá z rýchlosti. A to pôjdeme na 40 km za hodinu až. Mne to práve teraz bude sekať. No, akurát sme to stihli, ináč by nám to hodilo NZ2. Alebo NZ1, myslím. No a tu máme 40 a voľno. No a už máme stoj na ďalšom návestidle a to vám vlastne aj ten Mirel vám ukazuje, že čo očakávajte na ďalšom návestidle. A teraz to bude odo mňa furt pýtať ten signál. A tuto stačia úplne pohodičke 2 stupňa a takto. Toto nám dobrzduje akurát Express. No a my sa môžeme pustiť do brzdenia tiež. No a automatické dofúkovanie brzd. Tak, fajn. No, otvoríme dvere a teraz vypneme mašinu tak, že tak a tak. Dobre, mašina vypatá, akurát sa nám to tak dalo. Akurát sme to aj splnili. No a ja sa ešte pozriem, či sme celou súpravou. Sme celou súpravou, fajn. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto videjko z hry Train Simulator 2015. Dúfam, že sa vám páčilo, i keď nie je až tak kvalitné a neviem, či tam je všetko vidieť, akože myslím na obrazovke. No ale snáď hej. Pri nejakom ďalšom videjku možno z hry Train Simulator 2015 zas, tak opäť sa vidíme, takže čaute.